priatelia. Dneska je ráno a... Prepáčte. To je to, kde sme sa to dostali tak vysoko. Ocko nemá rád výšky. Čo je krásne. Tam... Chcete mať raňajky? Ja ostanem radšej vnútri raňajkovať. To sú najlepšie. Ahoj, ja som Big Bear. A ja som Peppa Pig. Kde chceme ísť? A poď sa, toto je náš karaván. Ahoj! A toto je... A ľúbim to, ale to nič nerobí. Možno, že my ľúbime... Dali by ste si žálek kávy. Čaj. Ahoj, Big Bear. My by sme mali ísť tiež. No, tak to... Dobre. No, musím to skontrolovať. Toto je fajn tu, tuto je toto, tento kladivo je zastrčené. Všetko je v poriadku. Jasné, že je. Kde chceš ísť, Peppa? Ja stále neviem. Ja si neviem vybrať. Ale tu je veľa. Sme tu. Nasledujte ma všetci. Pozrite sa na to krásu. Akú? Je veľmi špeciálny kus betónu. Ahoj! Prečo si tu? Moja maminka veľmi má rada. To je špeciálne. Len keby som mal nejaké kladivo. Áno. Vieš, iba maličko, keď to dáš. To je kladivo, áno. Mohlo by to stačiť. Niečo, čo vždy počuje, nie vždy počuješ každý deň. Ale tu je celkom... Nič to nerobí. Prší. Poďme, rýchlo. Ale sa schovajme. Poďme. Ahoj. Takže dneska z Pepe ide... nie! Pepin karaván išiel preč! Pepa, ahoj, Birgit! Tvoj karaván! Poď, rýchlo! Ide preč! Daddy Bear zastavil karaván. Ďakujeme, žiadny problém. Ja vôbec neviem, ako sa takto mohol. No, maminka, kde si našla to malé kladivo? Prepáč. To by nebolo dobrodružstvo na karavane bez malého dobrodružstva. Ja neviem vybrať, kde chceme ísť. Tak prečo nemôžeme ísť do Caravan Parku? Áno, tak môžeme, ďakujem. Prišli sme do Caravan Parku. Prepáčte, je to zlé, lebo... Ale nemáte radi asi Malý Paddles. Áno, ja mám rád Malý Paddles. Áno, a ja. Pepa má rada skákanie